Ahojte, update. Sme v meste Pskov, je pondelok, asi 12:30 ráno. Už sme dávno mali byť v podstate už skoro aj doma, prípadne niekde už asi na slovenských hraniciach alebo tak. Tak sme ešte v Rusku, lebo keď sme išli na tie lotyšské hranice, tak sme si dali tip, že koľko tam budeme. A ten, kto bude bližšie, tak ten potom v Európe platí obed. No tak ja so Silvom sme typovali 1,5 a babi typovali 2,5. Boli sme tam 28. Boli sme tam 28 preto, lebo nám nevedeli na tieto autá vystaviť colnú deklaráciu, pretože majú nový systém a keď tam dali proste tranzitné čísla, tak im to nefungovalo. Takže sme mali čakať do pondelka a do rána niekedy, kedy by nám to vedel spraviť volak zo Slovenska. Hovoríme si, že ne, že to bude na dlho. Že však sa iba otočíme na tých hraniciach a že pôjdeme cez Estónsko, lebo že v Estónsku to vedia, tam sme volali na hranicu a tam, že to vedia spraviť priamo na hranici. No lenže to sme nerátali s tým, že my sme ani neprešli ešte na tú lotyšskú stranu. My sme sa len otočili proste na tej lotyšskej hranici a čakali sme, že nás hneď pustia do Ruska, nie? Však sme ho v podstate ani neopustili. No tak nepustili, tam sme strávili ďalších XY hodín, neviem koľko, ale fakt, že veľa. Takže asi 10 alebo 12 ďalších. Takže tak. Tak sa ideme teraz prespať a zajtra skúsime tú lotyšskú stranu. Tak nám držte palce a budeme updateovať. Máme ubytko s mačičkou, ale celkom macatou mačičkou. Joj, big stretch. To je odmena za cez prosté hranice. No tak to uver. Jedna boštička. Konečne po tých útrapách sme na ubytku, čo? A je to veľmi pekné. Ani neviem po koľkých hodinách. No veľa. No to bude aj 48 asi. No určite áno. Každá kúpelka, ak vyzerá, to sme nevideli ešte. Či kokos, dobré. Not bad. Tu sa bude spinka dneska konečne. Nejak na hranici, na sedačkách. Máme raňajočky, teda do 10, takže prídeme tak 9:45. Čas ísť spať. No, Sprcha spať. Ne, sprcha spať. Dovi. Dojopo. Ahojte, je pondelok 12:36. Smerujeme na hranicu estónsku. Ešte tesne predtým hodíme nejakú pumpu, nech máme plné nádrže lacného benzínu a pôjdeme čakať na spasenie. Uvidíme, že čo to povie, koľko tam budeme. Tentokrát sme typovali tak 10 hodín, tak uvidíme. Bolo by to fajn. Radi by sme prespali asi v Rige a potom možno, keď sa podarí, takže z Rigy by sme to išli na šupu domov. Uvidíme, jak sa nám bude dať. No, z Rigy je to nejakých 1400 km, takže uvidíme, ako sa nám bude chcieť. Keď sa nám nebude chcieť, tak sa vyspíme voľakde v Poľsku. Lebo dnešný spánok bol taký, že sme zavreli oči a iba ich otvorili. Sice sme spali 6 hodín aj viac, ale po tej hranici 28-hodinovej plus ešte nejaké tieto, akože však aj tam sme trochu pospali, ale to nás len tak povypínalo sem tam. Nič moc. Uvidíme, jak sa to dneska vyvrbí a budeme vás držať v update. Halelúja! Po koľko? 9:30 presne. Sme boli na prechode hraničnom, veľmi sa im nepáčil Soarer najprv jednej zmene. Tí nás okamžite chceli posielať naspäť do Ruska, my že ne, my nikam nejdeme. Oni že ne, že my vás nepustíme, my že no ale my nikam nejdeme. Že proste musia nás pustiť. Volali sme na ambasádu, to ich asi trochu vystrašilo a potom sa s tým akože trtkošili hodne dlho, asi 4 hodiny zhruba a potom
lebo sa im nepáčil akože technický stav hej Soareru, že tam máme tie svetlá na ten kábel a takéto veci. A potom sa vymenila zmena a asi po pol hodine alebo tak vyšli dvaja policajti a že nech ukážeme poistku od jedného auta od druhého. Ukázali sme, everything's alright, you can go. Paradzina! Tak sme na ceste. Jupi! No to viem, ale ja som to nebežal, ja som to nebežal. Kristušák. Vítajte v poslednej izbe tohto výletu. Máme krásne číslo. Ahoj. Deň dobrý. Taco. Máme takú trošku spartiansku. Máme toto? Vyhrievané turbo ponožky. Vyhrievané ponožky. Lebo nám to nekúri. Máme tu trošku také spartianské. Nie je to také pekné? Ty kokos, tá vysoká baňa. Či čo to je? Sprcha. Kde sa tu svieti? Zase za dverami. Výborné. A čo? Dáme turbo spánok, turbo sprchu a dobre bude. Ne? Hej. 35 € izba. Chceš niečo povedať? Hej, teším sa domov. A ja mám Sa dosť. teším domov. Mám už dosť. Aha, tuto na ubytku v Rige, jaké položené bavoráky s LED rampou a športovým volantem. Sa čudujem, že tam nemá onu hydru. Let's go! Dobré rejnou. Dobrý deň. Už je viac hodín jak rejnou. No ale stále som nevyspatý. No tak to nebudeme ešte Teda 3 dní. neprebratý. No, takže chceli Update. by sme vám rozpovedať Tieto naše patálie. udalosti posledných asi 2 dní. Momentálne sme na ceste už z Rigi do Kaunasu a teda do Bratislavy. Máme pred sebou nejakých 1000, asi už iba 200 alebo 300 kilometrov. To už dáme na šupu, už sa nám nechce zastavovať ani nič. Nezastavujem, máme spoždení. Tak. No takže, išli sme 2-krát cez hranice. Najprv sme išli prechodom z Ruska do Lotyšska. Neúspešne. Stáli sme na ruskej strane hraníc zhruba nejakých 8 hodín. Boli akože nie úplne príjemní, ale V rámci možnosti akože bolo všetko v pohode, len im všetko trvalo strašne dlho. To bol Hej. jediný problém toho priechodu. ono sa vždycky dačo pohlo, keď sa vymenila zmena. Neviem, že či nás chceli vytrestať, alebo čo, že proste... Oni nám stále tvrdili, my máme málo ľudí, nemáme tu ľudí. A my že... No. Akože dosť aut nás väčšinou popredbiehalo, čo akože prešli. Asi kvôli našim tranzitným značkám a teda. No ale to je fuk. Proste dostali sme sa cez ruskú stranu hraníc a chceli sme teda prejsť do Lotyšska. Tam sme proste prišli na hranicu, týpek, že jasné, pohoda, že tuto to už nebude dlho trvať. Zobral papiere, pozrel poistky. Samozrejme máme japonské VIN čísla, takže oni sú kratšie, takže poistky sme mali, takže tam bolo zo pár nul navyše, aby tam bolo akože 17 znakov, lebo inak to európsky systém na poistky nepustí. Tak sme mu to vysvetlili, on že hej, že jasné, že v pohode. No a začali sme teda akože riešiť ďalej, že budeme musieť teda precliť auta, však to sme s tým rátali, to sa dialo aj minule. A tam nám povedali, že keď dali do systému tieto naše tranzitné značky a teda, takže ich to proste nepustilo, lebo nám chýbala colná deklarácia, to bol celý problém. no oni ju mali vytvoriť. Áno, Oni ju mali možno ste aj vytvoriť. videli po Instagramoch, všade sme zháňali ľudí Akože na colnú deklaráciu. veľa pozretí to malo, tá storka, Aj že veľa to nás ľudí poprezdielalo milión ľudí. Ale bol problém, že bol nedela nejaký Nedela v cez noci. deň, nie, nebol cez deň, nie? Nie, v noci sme Už tam bolo v boli. noci? Hej. Nedela proste 3-4 hodiny ráno.
obvolávali sme rôzne čísla, ktoré boli non-stop, brokery, Nikto bla bla nám bla. nedvíhal, samozrejme všetci spali. Keď niekto dvihol, tak proste povedal, že oni to nerobia, že oni Áno. robia len kamióny. Takže začarovaný kruh a proste tade cesta nevedie, buď počkať do pondelka, kým sa niečo otvorí a možno by to vyšlo, možno by to nevyšlo. To je tiež Hej, také, no, že tak akože mohli by si malo by niečo to- ešte vymyslieť. Čo ty vieš? Ale oni nechceli vymýšľať, oni len potrebovali to, aby sme mohli proste prejsť hranicu. Lebo oni majú proste taký systém, že keď prechádza tovar cez Lotyšsko, tak sa musí zaplatiť zábezpeka na mieste. Hej, len to hovorilo veľa z tých ľudí, že oni ti nedajú nulovú túto A my sme zábezpeku. nechceli nulovú. Však Ale my oni sme nevideli normálne... to auto a takéto veci My, tam boli. my máme nákupno-predajnej zmluve napísanú nejakú sumu a z tej sumy sa platí zábezpeka, čo je 30%. A následne, keď si to preclíme na Slovensku, tak sa zaplatí už tá reálna suma toho cla, aj s cestou, aj so všetkým. A jak toto nabehne do systému, že sme to preclili a zaplatili, tak tú zábezpeku nám vrátia. Tak Hej. to bolo minule. A ešte nám povedali, že ale to nie je isté, kedy príde tá platba, lebo je No však to nedela. je fúk. No robili To je- nám tam proste takéto srandy. Tak my, že tak dobre, tak sa skúsme otočiť naspäť do Ruska. No ale to sme tam najprv spali, akože tak Áno, sme sa áno, poprespávali áno. trošku tam na tých Na oných, sedačkách, na ako gaučoch a plný, na sedačkách. plný bezdomovci. Ježiš, čo sa tam dalo zjesť, bol jeden automat na sladkosti a jeden na kávu. Tak to sme tam trošku vybrakovali, aby sme niečo zjedli a teda, že tak ideme do Ruska naspäť. Robili sme U-turn a A tam nás čakalo krásne prekvapenie po 18 hodinách, čo sme teda takto strávili. Že nás tam budú kontrolovať znova, Zase. lebo sme čakali, že však dobre, my sme neboli v podstate ani za hranicami lotyšskými, takže nás pustia hneď. No to bolo iba naše zbožné želanie. lebo samozrejme Rusi Lotyšom neveria ani nos medzi očami. Čo keď sa tam niečo mohlo pridať do tých, lebo oni nám dokonca aj tam už nám Tam rengenovali. nám nerengenovali. Tam nie? To je v Rusku? A na tej ruskej strane sme prešli aj rengenom na auta, aj veci nám samozrejme prešli cez rengeniak na tomto, No. na letisku, akože všetko v pohode, že OK. No lenže keď sme sa vracali naspäť, tak to sme vlastne prvýkrát sa vracali z Európy do Ruska. To nebolo vôbec dobré. To bol dosť nedobrý nápad, lebo Hlavne v týchto časoch veľmi nedobrý. výsluch, ale taký, Taký, že... jak u zločincov. Kto sú naši rodičia, čo robia naši rodičia, koľko máme súrodencov, čo robíme my, pozerali si naše kerky, asi či tam nemáme nejaké Protiruské. extrémistické veci vytetované. Fotili si- Telefóny pozreli, Áno. nás si fotili. Telefóny nám lašovali akože tiež extrémnym spôsobom. Hej, fotky, Najprv galériu, až všetko no dobre, možné. tak pozri si naše fotky. A potom ešte si pripojil telefón a normálne sledoval naše kontakty, že či niekto z našich kontaktov alebo my sme nepísali niečo po telegramových skupinách náhodou, čo by sa im nemohlo páčiť, nejaké naše názory, lebo aj aký máte názor na vojnu, aké toto a bolo to akože extrém. No dusili nás tam akože solidne. No, nás trošku menej, lebo nevieme po rusky a nám to museli prekladať, ale Hej. akože, No, Silvovú mamku tu akože vydusili riadne. áno, áno. No... Koľko to asi trvalo? No 28 hodín nám to trvalo celé, čiže tam nás dusili asi nejakých 10 hodín. Nemali sme už ani jesť, ani piť, ani nič, proste to už bolo také Také že to už dosť zúfalé. začínalo byť aj celkom nepríjemné. Aj akože bola celkom solidná zima, toto nekúri, keď sa nehybe, lebo Áno, však áno. odišiel fukár. Hento, keď dlho stojí takto z kapíňa, tak sme sa striedali v Skyline. Potom sme si tam sadli donútra, tam tiež úplne nebolo teplo, tam No, ale trošku teplejšie. no, ako lepšie, vonku. no, tak tam sme trošku pospali na lavičke, už úplný bezďaci. No, nakoniec nás pustili, tak sme išli do toho mesta Pskov, kde som dával taký akože rýchly update z No. tej pumpy. Išli sme sa potom vyspať na hotel a z toho hotelu sme išli... Ono to bolo dokopy iba proste, že z jedného bodu do toho Pskova a naspäť akože na rusko-estonské hranice. To bolo dokopy, ja neviem, asi 150 km. Áno, to proste bol fakt, že kúsok. A z toho mesta, z toho Pskov, už na ten prechod hraničný to bolo nejakých 50 km, čiže Hej, to to bolo už úplne bolo v pohode. tiež. Takže sme sa vyspali na hoteli
a išli sme Nakúpili si zásoby, áno, najedli sa a išli znova. išli sme skúsiť na druhý prechod. Na naše počudovanie ruská strana bola úplne super. Tam boli úplne bomboví ľudia, prišli sme s vecami, papiere, pasy, všetko. Oni sa aj usmievali dokonca na nás, boli úplne milí, všetko. My sme to išli so Silvom a s jeho mamou vybaviť, že teda akože o čo sa jedná a tak. My sme to išli vybaviť so Silvom a s jeho mamou, že akože what's go. Tak sme im dali papiere od aut, pasy, kupno-predajné zmluvy, tranzitné značky, všetko. A oni že OK. A že prečo sme kúpili také staré auta, tak sme im teda vysvetlili, že u nás také nie sú a keď sú, tak sú proste extrémne drahé, lebo už sú aj poupravované nejako. A oni že dobre, že jasné, že nie je problém. Tak... Išli ste na rentgen? To až potom. No hej, no vyšli sme vlastne tieto všetky veci zase vyložiť na takú kontrolu, jak je na letisku, akože osobnú batožinu a tak. Čo nevadilo, lebo celý tento proces tam netrval 100 rokov, ale furt sa niečo... Hej! Furt sa niečo dialo a všetko akože v rámci možností išlo. Takže super. Potom sme išli na rentgen s autami. Tam boli takí brutálni typci, oni hneď na to pozerali a že JZ, ja že hej. A oni že na drift, ja že hej. A že keď budem schádzať z toho rentgenu, takže nech to pošlebe bokom, aj mne, aj Silvovi vraveli. Ja mám otvorenku, sú tu nové 235 zimáky, oni sú mäkšie ako naše zimáky, oni sú jak žuvačka, jak semisliky, nejaké softy. A je tu otvorenka, tak im hovorím, že proste, že bokom to nepošlem, ale že môžem im tam nastrúhať obmedzovač, tak dostali, sa tešili. Silvo tento trošku poslal bokom, lebo však tam je svor GTR-kový, takže to celkom išlo, ale tiež tam nastrúhal dobrý obmedzovač, tak oni sa tešili, všetko fajn. Paráda úplná. To tam akože, tam sa stále niečo dialo, tam sme, akože boli sme tam relatívne dlho. 4,5 hodiny to bolo iba, akože, to není hej, také nebolo zle. To moc dlho, na to, že sme boli u Rusov. Furt od nás niečo chceli, takže to bolo paráda. Super. No a vravíme si, lebo nám bolo akože poradené, že keď pôjdeme cez estonskú hranicu, takže tam sú pohodiaci, že Lotyši vždycky robia problémy. Tak my, že dobre, toto bolo dobré znamenie. Nedobre. Fú. Nedobre. Prišli sme na lotyšskú hranicu. Tam boli takí starí, zatrpknutí ľudia. Takí, už z tváre im stršalo, že sú to úplní zakomplexovaní ľudia. Úplne takú tváre škaredé, hnusné, na nás zazerali hneď, jak sme došli. No katastrofa. Najprv sme stáli akože pred hranicami, kde všade svietili červené, že nemôžeme, hej. Potom sa rozsvietilo jedno zelené, tak išiel Silvo a rozsvietilo sa hneď vedľa toho druhé zelené, tak som išiel ja. Vystupujeme z aut a začne tam po mne vrešťať ten starý debil. Ten koktavý. Hej, že či nevidím, že svietí iba jedno svetlé, mu vrejím, že však zasvietili dve. Sa kúkni. Debil. Vyšla taká stará, nepríjemná teta, tropucha. Úplná. A ona, že hej, že ja som zasvietila druhé, tak trošku zmokol na chvíľu. A teraz kúka na tie značky, že čo sú to za značky? My, že však tranzity kazašské proste. Oni, že hneď tam začali riešiť proste, že to není pravé, že takých papierov si my vytlačíme 10 a my na nich pozeráme, že what the fuck. A oni, že my vás nepustíme. A my to nepoznáme, my vás nepustíme. A my, že no tak to vôbec, my odtiaľ to nikde nejdeme, neexistuje, aby sme sa točili už niekde naspäť, že proste my neodídeme, kým nás nevybavia. Začali pozerať batožinu, mali sme, Silvová mama mala nejakú kozmetiku so sebou, ale pootváranú proste, čo používala za celý výlet, áno, osobná kozmetika, nie že nakúpila 10 krémov pre kamošky. Hej, a bol ešte v kufri... Náhradné diely. No, tyčky riadenia a také hovadiny na Urobili soare. sme chybu, že sme to nevybrali z krabičiek, lebo to budilo dojem, že sme to kúpili v Rusku a ideme s tým obchodovať. Hej, 4 kusy, ty vole. Že to nepustia, že to je s Ruskami. Že sú sankcie, to sa nesmie teraz prevážať, vyvážať, že to nech zabudneme. Že? My vravíme, že však my sme to dostali ku autu v Kazachstane, lebo to treba vymeniť, tak to berieme z Kazachstanu. Nie, my vás nepustíme. Choďte si to vyhodiť. Choďte to vyhodiť naspäť do Ruska. A my, že my nikam nejdeme proste.
a boli fakt nepríjemní, tak my, že dobre, že ideme zavolať na ambasádu proste Slovensku. Aj sme zavolali. Oni, že zavolajte, kde chcete. Tak sme zavolali, lenže Estónsko nemá slovenskú ambasádu a všetky prípady slovenské v Estónsku patria pod fínsku ambasádu. Tak sme volali do Fínska a oni nám povedali, že proste ak máme všetky papiere platné, čo máme, lebo máme odhlásený veľký kazašský techničák, potvrdený policajtami, pečiatkou. Máme malý techničák odhlásený, oni do neho spravia takú malú dierku. Máme poistku, ruskú, kazašskú, slovenskú a máme kúpno-predajnú zmluvu, potvrdenú a opečiatkovanú notárom, alebo teda advokátom nejakým. Oni, že takých papierov si oni vytlačia 200. My, že dobre, vytlačte si, ale tieto sú pravé a choďte to skontrolovať. A oni, že nie, že my vás nepustíme. Tak sme teda zavolali na tú ambasádu. Povedali na tej ambasáde, že ak máme platné všetky papiere a sú akože v poriadku, čo teda máme, takže oni nás nemôžu nepustiť a musia nás nejako začať riešiť. Áno. Tak my sme im povedali, teda jak sme dovolali s tým ujom na konzuláte, že inak nakoniec sa zistilo, že akože pozná Silvovho tatka, takže to bolo aj také akože trošku že lepšie, ale aj tak nám nemal ako moc inak pomôcť. Takže sme im povedali, že na konzuláte nám povedali, že my sa odtiaľto nemáme pohnúť a že oni nás musia vyriešiť, pokiaľ máme v poriadku papiere. Tak vtedy sa to tak nejak trošku ukludnilo, že nás prestali za každým, čo sme sa opýtali, že čo máme spraviť. Všetkým možným aj nemožným. Tak nás akože prestali posielať do Ruska a odišli a bolo ticho asi 2 hodiny. Áno, nič sa nedialo, my sme išli sem tam fajčiť, sem tam sme išli sa zohriať akože do tepla. Sedeli sme tam vnútri v takej tej ich budove tam. Na hranicu, takže bolo fajn, nám bolo jedno, mali sme jedlo, mali sme všetko a proste my sme a nebola nám zima. Skalopevne rozhodnutí, že my sa nikde nepohneme z tých hraníc, proste jedine smerom dopredu. Colník, čo tam bol, tak nám povedal, že... Sa asi možno preriekol, lebo podľa mňa on nám to nechcel povedať. Nie, aj vlastne áno, ešte policajt nám povedal, tam bol veľký problém s tým, že videli, jak sú spravené svetlá na soarery. To, čo nám odišli svetlá a sú všetky napriamo, aj s vrtulou, aj s toto. A že proste to je nespôsobilé na cesty a že oni také auto nepustia do tohto, že keď chceme, tak si ho môžeme zobrať na odťahovke. Nie, on to povedal, že mali sme to doniesť na odťahovke. Nie. On povedal, že môžeme ho zobrať na odťahovke. Že dobre, tak si zavoláme odťahovku. Lebo my sme cez Estónsko potrebovali prejsť 30 km. Tak sme to samozrejme vymysleli tak, že si zavoláme odťahovku, ktorý to odtiahne pár kilometrov, tam to zloží a ideme ďalej po svojom. Dovidenia. Medzi tým prišiel jeden colník, ktorý videl papiere od Skylineu a hovorí, že z našej strany ako od colníkov je všetko v poriadku. No len policajti robia problémy zase. Hej, že z našej strany máte všetko platné, všetko je v poriadku. A že tie autá dokonca ani nemusíte cliť tu, lebo tak by to aj po správnosti malo byť, že my môžeme tie autá precliť buď pri vstupe do Únie, alebo v tej krajine, kde tie autá budeme buď prihlasovať, alebo s nimi niečo robiť proste vo finálnej destinácii. A tak on nám povedal, že z ich strany je všetko v poriadku. Tam bol jeden jediný normálny človek na tej celej hranici. Hej. Potom teda bolo asi 2 hodiny, že vôbec nič sa nedialo. Potom vyšla jedna z takých paní, policajtiek, ktorá akože bola na začiatku dosť nepríjemná. Bola veľmi hnusná. A zrazu, prosím vás, môžem si pozrieť VIN číslo, skontrolovala, prosím vás, môžem vidieť poistku, skontrolovala. Zrazu bola milá. Hej, a zase na chvíľu odišla a odmlčalo sa. Čakali sme ďalšiu, asi určite hodinu alebo tak. A vymenili sa zmeny. A odišli, ten koktavý debil, ten koktavý dement odišiel, aj bol tam ešte jeden taký čo vyzeral, že je vyšší a ten bol úplne nepríjemný. Ten sa v polovici vety, keď mu niekto niečo hovoril, on sa otočil a odišiel. Hej, debil proste. No a tak sme teda videli, že sa vymenili zmeny, tak my, že dobre, no tak teraz budeme čakať určite ešte chvíľu, lebo však kým sa dačo začne diať a tak. A dosť dlho sa nič nedialo, prišli akože noví, tí na nás zazerali, to boli tiež takí policajti, čo dávajú razítka do pasov. Tí na nás tiež zazerali hodne. Na vrahov. Ale nepovedali nič, iba prešli von do tých
kadibudiek svojich. A potom sa zase nič nedialo, asi hodinu a pol, tak si vravíme, že tak sa ideme opýtať, že čo sa deje. A že to bude akože pod zámienkou toho, že či im netreba s niečím pomôcť, že či im niečo nechýba, alebo dačo také. Tak Silvo s mamou sa išli opýtať, lebo však tam všetci hovoria po rusky, my po rusky, akože ja rozumiem, ale tak viac menej, ale neviem povedať. Tak išli oni dvaja, ja som išiel fajčiť zatiaľ a teta hovorí, že ja neviem, že čo akože sa deje, že idem sa opýtať a že dám vám vedieť. Myš, dobre. Za pol hodinu vyšli dvaja policajti, ale takí, čo nejsú tam v tých kadibúdach a takí, že od pohľadu pohodiaci. Od pohľadu veľmi milí ujovia dvaja. A pýtajú sa, kto je majiteľ žltého auta. A však obidve autá sú odhlásené na Silva a to už sa po anglicky pýtali. Áno. Oni asi nevedeli po rusky, oni sa s nami bavili proste po anglicky. A tak Silvo vyšiel, ukázal im svetla proste, jak fungujú, že zapneme do baterky a že takto sme prešli asi 2000 km. A oni, že dobre, vrátili sa naspäť, vypýtali si odo mňa poistku na to auto, tak som im ukázal tú poistku, podali nám papiere, že you can go. My na nich kúkáme. Jak na svätý obrazok. No, že čože? A oni, že yes, you can go, že everything's alright. OK, tak sme sadli do auta. A išli. A sme v Európe. Hello! No, takže toľko. Masaker. A boli sme tam presne 9,5 hodiny. Áno. Presne. Čo tak už nie je taká katastrofa. Tentokrát som ja typoval 10. Takže som sa aj celkom trafil, ale už sme sa nestavili, takže bohužiaľ sme nič nevyhrali. Vyhrali, že ideme domov, to je výhra pre všetkých. No to áno. Takže tak sa veci majú. Momentálne sme na ceste, je koľko hodín? 13. Takže čisto teoreticky máme taký odhad, že okolo 2:00 v noci by sme mohli byť doma. Tak, 2:00, 3:00. Tak jak minule, podľa mňa tiež sme došli okolo 3:00. Nie je tu ešte moc diaľnic, ideme po okreskách zatiaľ stále. Takže uvidíme, jak sa to vyvrbí, ale už sa nadopujeme kávou a bude dobre. Musíme dojsť aj keby tie auto tlačiť. No, na Skyline sa hodne rozpadá už tá hardina. Áno, to už je také zúfale. Ja som v tom nesedel, ale si sa a... Teraz je sa to asi tak, že som myslela, že mi vypadne mozog z hlavy. Hej, Silvo vraví, že už je to fakt, že katastrofa. To keď Silvo povie, tak je to veľmi zle. Tak to už musí byť fakt, že veľmi zle. A sem tam je odtiaľ cítiť aj spálenú gumu. Áno. Keď ideme hlavne pomalšie, keď ideme po diaľnici nad 4000 otáčok, tak hovoril, že je to v pohode. No. Ale v nižších otáčkach nie. No, takže uvidíme, že čo to povie, hádam dojdeme. Dojdeme. A to je dobre. Takže dáme zase potom nejaký update. Tak. A na konci potom videa, to bude asi tak, že za 2 dní alebo tak a spravíme nejaký strih. Celkový nejaký a ukážeme zhrnutie. Proste auta, to je zhrnutie sme spravili, ale ukážeme nejak auta proste, že jak vyzerajú zvonka, znútra, čo sme to vlastne kúpili zač. Konečne ich umieme, aké sú špindúry. Pôjdeme ich umyť, povieme o tom, toto musíme znížiť, lebo to ani nechcem ukazovať takéto vysoké, aké to je škaredé. Trošku to poumývame, dáme ich tak nejako do pucu, že sa s nimi môžeme občas previesť aj u nás doma. Spravíme nejaké inzeráty, povieme nejaké ceny a stav a také veci, ale je veľká výhoda, že tie autá absolútne nie sú hrdzavé, ale že vôbec, že fakt sú vo veľmi solidnom stave karosárskom. Sem tam nejaké drobnosti, jasné, ale to sú fakt, že drobnosti. Takže to poriešime, prípadne sa to zohľadní v cene a tak. Arrivederci. Majte sa krásne. Zastávka kúsok pred Kaunasom. Siska nám robí porádek v aute a vyčistí mi späťáčiky, lebo nevidím ani kopod. Zlaté dievča. No, aktuálny stav asi prúser, asi sa nám rozpadla hardina na Nissane, takže uvidíme, čo sa ide diať. Auta máme zapojené, ideme. 18. 18? Áno.
Už sme v servise. No, takže sme v servise niekde na kraji Kaunasu a už to ideme, teda idú nám to vymeniť. Týmto sme to dotiahli bez problémov, len sme museli zase tak 30. A servis vyzerá dobre, majú tu hodne dobré autá, dačo tu iba tak ukážem. Ale aj na Google mapách mali akože fotky. Bola tu nejaká závodná 36, akože fakt, že závodiak a dosť Mustangov a takýchto vecí, takže petelice. Za chvíľu sme naspäť na ceste. Fú. Na kašel. Nice. A Hardy? Tá bola asi tiež úplne v prdeli. Vidíte, to je otlačené. Aha. Kašelica. Kúkni. Nádhera. Až roby, ale prežili. Ne? Počkaj, niektoré boli také zábavné. Tie už asi odniesol. Aha, tie už odnesol. Raz, 2, 3, 4 a 5 ich je funkčných. By sme došli aj na 5. Jasné. Tak zatiaľ, čo nám tuto chlapci opravujú Skyline, pred chvíľou zváral to tiahlo čávo, tak sa ideme najesť na picošku. Tuto je picoška.